Štátny rozpočet. Každý rok prebieha v parlamente búrlivá diskusia o návrhu štátneho rozpočtu. Štátny rozpočet je najdôležitejším zákonom roka. Definujeme ho ako centralizovaný peňažný fond, ktorý bilancuje príjmy a výdavky. Návrh štátneho rozpočtu je schvaľovaný zákonodárnym orgánom Národnou radou Slovenskej republiky. Verejný rozpočet je rozpočtom prostriedkov verejnej správy. Súčasťou je štátny rozpočet, rozpočty ústrednej správy a rozpočty územnej samosprávy. Príjmy štátneho rozpočtu. Peter robí týždenný nákup v reťazci Mauland a starostlivo si kontroluje účet. DPH alebo daň z pridanej hodnoty je jednou z nepriamých daní. Je súčasťou ceny, ktorú spotrebitelia platia za nakúpené tovary a služby. Daň z pridanej hodnoty tvorí príjem do štátneho rozpočtu. Medzi nepriame dane patria okrem DPH aj spotrebné dane, ako daň z liehovín a destilátov, daň z tabaku a tabakových výrobkov, ako aj daň z uhľovodíkových palív a mazív. Peter musí svoje príjmy každoročne zdaňovať a odvádzať daň z príjmu fyzických osôb. Dane znižujú Petrov disponibilný príjem a ovplyvňujú veľkosť jeho spotreby. Návštevu divadla, kúpu bicykla, športového oblečenia. Príjmy firiem zase podliehajú dani z príjmu právnických osôb. Dane z príjmu fyzických osôb, dane z príjmu právnických osôb a dane z majetku, napríklad daň z nehnuteľnosti, patria medzi priame dane. Zapamätajme si, že priame a nepriame dane tvoria príjmy štátneho rozpočtu. Výdavky štátneho rozpočtu. Peter je učiteľom na vysokej škole. Každý mesiac za svoju prácu dostáva odmenu, plat. Platy zamestnancov verejných a štátnych vysokých škôl patria medzi výdavky štátneho rozpočtu. Na čo míňa štát? Výdavky štátneho rozpočtu sú určené na financovanie nákladov na štátnu správu, chod ministerstiev, armádu, políciu, školstvo, zdravotníctvo, ale napríklad aj náklady na dlhovú službu a výdavky na platenie úrokov zo štátnych pôžičiek. Výdavky rozpočtu verejnej správy zahŕňajú položky: sociálne zabezpečenie, všeobecné verejné služby, zdravotníctvo, ekonomická oblasť, vzdelávanie, verejný poriadok a bezpečnosť, obrana, rekreácia, kultúra a náboženstvo, ochrana životného prostredia, bývanie a občianska vybavenosť. Najväčšiu časť výdavkov tvorí sociálne zabezpečenie. Štátny rozpočet môže dosahovať vyrovnanosť, ak sa príjmy rovnajú výdavkom, alebo prebytok, ak sú príjmy vyššie ako výdavky, alebo deficit, ak sú výdavky vyššie ako príjmy. Pozrime sa teraz na vývoj deficitu štátneho rozpočtu Slovenska. Z grafu vidíme, že počas sledovaného obdobia vykazovalo Slovensko deficitný rozpočet, teda výdavky štátu boli vždy vyššie ako príjmy. Prečo je dôležité, ako štát a verejná správa hospodári počas roka? Ak vznikne rozpočtový deficit, štát musí získať dostatočné zdroje na pokrytie tých výdavkov, ktoré prekračujú príjmy do štátneho rozpočtu. Výška deficitu ovplyvňuje výšku verejného dlhu krajiny. Verejný dlh je stavovou veličinou a rozpočet je tokovou veličinou. Verejný dlh predstavuje sumu nesplatených záväzkov vlády vrátane záväzkov verejnej samosprávy. Výška verejného dlhu Slovenska, vyjadreného ako percento z HDP, je zobrazená na grafe. V prípade hospodárskeho poklesu by mal štát podporiť dopyt a tým stimulovať rast produkcie a zamestnanosť v ekonomike. V obdobiach recesie sa pripúšťa možnosť deficitného hospodárenia štátu v dôsledku zvýšených výdavkov štátneho rozpočtu.